A už na stred. Ide. 15-0. A hop. Luky, pekne idem dopredu. Po 15. Pekne, hej dopredu s loptičkou, pevne nohy, trošku od seba. To je nič, ideme. Trošku vyššie. Ale poď. 30-15. Hej, trošku zvyššia v kúde, udri. Ty máš silu. Riadne, švihni do nej. Tak. Dobre, to je nič. A už na stred. Out. 40-15. 20 centy, 15-20 centy. Out. A naspäť, nestoj. Poď. Pevne, hej. Neudrel si do loptičku, len si ju tak trošku narazil. Pekne, pevne nohy, už audrem, zaprem sa do úderu. Hej, pekne. 40-30, to je v pohode. Gamble. Ale udri, neboj, pekný švih. Pohybe stále. Pevne nôžky, zhoda. To je nič, ide zhoda len. Timo, trošku, hej, ďalej a k čiare. Tak. A na stred. Poď. Výhoda. Timo, dvakrát padla. Ale to je nič, ako máš... Padla dvakrát. Luky, ako všetko dobré, len tam si aj dobehol dvakrát tú loptičku, že musíš udrieť pevne nôžky a udreť. Tam si len tak ako by dobehol trošku, len chcel posunúť, neboj sa, udriť do toho. Jedna. Pred čiaru, return. Nič, ako máte servisy, si držíte zatiaľ obidvaja, to je v pohode. 1-1. Nič, to ako keby ste si udržali servis, ako hrá sa, ako keby bolo 1-1, keby ste si to podávali v kľude. Luky, pevne nôžky musíš udreť. Tam si 2 15 kvôli tomu stratil, že si neudral, len si narazil trošku loptu. Pevne nohy, ty to vieš zahrať pekne. A udri. Tak, presne tak. Tak týmko ideme. Viac spredu, hej, toto je takto zo spodu hrané. A nízke. 0,15. Ale pekne, úder si hral pekne. 0,30. No vidíš, Luky, pekne dobehni, prehoď, udri do lopty. Je to guma. Treba udierať. Fú, pekne. Čiara. Pred čiarou ešte. 0,40. Ale pekne išla. Náprach super. 2-1.